Pred rektorátom Katolíckej univerzity v Ružomberku vrcholia prípravy na slávnostné otvorenie nového parku. Ten bude niesť meno po Jánovi Pavlovi II. Práve pri príležitosti jeho blahorečenia. Ján Pavol II. Sa hrubou čiarou zapísal aj do dejín Katolíckej univerzity v Ružomberku. Práve za jeho pontifikátu vznikla medzinárodná zmluva medzi Svetou stolicou a Slovenskou republikou. Tá zahŕňala aj vznik Katolíckej univerzity. Ján Pavol II. Bol pri tom, keď podpisoval dekret práve zriadenie Katolíckej univerzity v Ružomberku. Silnú stopu zanechal aj v srdci rektora univerzity Tadeuša Zasepu. Prvý slovanský pápež mu bol vysokoškolským profesorom a predovšetkým veľkým vzorom. On sa spálil, zhorel pre cirkev do poslednej chvíli. Tak si ho pamätám. Práve pri príležitosti blahorečenia Jána Pavla II. Sa ho Katolícka univerzita rozhodla uctiť a chce po ňom pomenovať park pred rektorátom. Dominovať mu bude nová busta Jána Pavla II. Z dielne vedúceho katedry výtvarného umenia Pedagogickej fakulty. V podstate to už je také pripravené. Táto konkrétne busta je už kópiou busty, ktorá je určená pre aulu Jána Pavla. Autor sa inšpiroval obrázkami z internetu. Busta je vytvorená z epoxidovej živice a má bronzový nádych. Tu stačí na výrobu mesiac, pri tom pôvodnom sa môže pohybovať čas aj do pol roka. V parku pred rektorátom momentálne vrcholia prípravy na jeho slávnostné otvorenie. Slávnosť začne 1. mája v nedeľu slávnostnou bohoslužbou v kostole svätého Ondreja v Ružomberku. Po nej sa slávnostný sprievod presunie k rektorátu Katolíckej univerzity. Tu bude program pokračovať odhalením busty a otvorením parku Jána Pavla II.